Ahojte, ja som Martina zo Staré časy. Dneska mám pre vás jeden veľmi rýchly tip s našimi formami Iron Orchid Design. Teda konkrétne s touto jednou formou hviezdičky, alebo teda takéto vločky, nie hviezdičky, ale vločky vianočné. A táto forma je veľmi jemnúčko vypracovaná a preto sa vám môže stať, že keď do nej použijete air dry clay, teda našu hmotu schnúcu na vzduchu, tak nebudete vedieť pekne tie hviezdičky odtiaľ vybrať. Hlavne tieto jemné končeky sa vám môžu lámať, ostanú vám vlastne v tej forme a neviete to odtiaľ dobre vybrať. Takže veľmi rýchly tip je pre vás taký, že do formy keď dáte hmotu, pekne ju vlastne zarovnáte so špachtlou, tak celú tú formu aj s hmotami vložíte na aspoň pol hodinu do mrazničky. A keď ju vyberiete, tak sa vám veľmi jednoducho budú dať vlastne vybrať tie hviezdičky z tej hmoty. Niektoré tie hviezdičky, hlavne tie menšie, pôjdu aj úplne sami. Vyslovene vypadnú pekne von. Krásne vlastne vytvárované. Tie, ktoré majú také trošku jemnejšie ešte vypracovanie, tak iba takto jemne vlastne poohýbajte okolo toho okraju a ona pekne sama vlastne vypadne z tej formy. No a potom už ďalej s nimi môžete ďalej robiť, čo chcete. A budem rada, keď mi pošlete, čo ste s nimi spravili. Čaute.